Každoročne si obyvatelia Pribiliny pripomínajú oslobodenie obce od nemeckých fašistov. Nebolo tomu inak ani v roku 2020. Napriek nepriaznivému počasiu si občania Pribiliny prišli pripomenúť túto významnú udalosť, ktorá sa odohrala pred 75 rokmi. Položenia venca pri pamätníku obetiam druhej svetovej vojny sa zúčastnili členovia miestnej organizácie protifašistických bojovníkov a členovia jednoty dôchodcov v Pribiline. Báseň predniesli žiaci základnej školy Jana Lajčiaka v Pribiline. Prítomným sa prihovoril starosta obce Pribilina inžinier Milan Kohút. Rozusová Martáková. Sa spýtajte, spýtajte sa materi, či túžia za vojnou, keď deti uspávajú. Či túžia sa zblúdiť od dverí do dverí s batôžkom perín k tým, čo strechu dajú. Otcov sa spýtajte, nech otcov skúpe reči, čo s tajnou pýchou rast synov sledujú. Či sa im chce do múk, hrôz a nebezpečí rozbíjať svet, čo sami tak budujú. Deti sa spýtajte, ich očiek ako studne, nuž, kto si trúfa ich zavaliť pohromou, kto túži ich zbaviť, ich matiek, ruky v lúnej, priniesť im hlad a strach, dať trosky za domov. Milé členky a členovia jednoty dôchodcov Slovenska, milí členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov miestnej organizácie. Ja vás všetkých chcem privítať tu na námestí našej obce pri pomníku druhej svetovej vojny. Je tomu už 75 rokov, práve 4. februára, kedy spod nacistickej nabády bola naša obec oslobodená. Je veľmi dôležité si tieto medzníky a históriu našej obce pripomínať. Už aj s odstupom času tých 75 rokov vidíme, že priamych účastníkov je z roka na rok menej. A nemá kto už priamo tieto informácie, okrem nás, nastupujúcej generácie, pripomínať mladým ľuďom, aby spoznali, čo to vojna a hrôzy vojny sú. Vojna nech je akákoľvek, či je obrana, či je útočná, predovšetkým berie životy ľuďom. Berie životy ľuďom bez rozdielu viery, poznania, stranickej príslušnosti alebo pohlavia. Je veľmi dôležité, aby sme zachovali mier a žili mierový život. Slovensko je posiate pomníkmi padlých v druhej svetovej vojne, známych i neznámych vojakov. Rodiny počas vojny prichádzajú o svojich manželov, o svojich synov, o svojich vnukov. No vojny berú aj život civilnému obyvateľstvu. Preto nedopustme nikdy, aby sa hrôzy vojny opakovali. Ja vám chcem všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prišli na túto spomienkovú akciu pripomenúci 75. výročie oslobodenia našej obce. Ďakujem veľmi pekne a všetkých vás pozývam na čašu vína do klubu dôchodcov, do kultúrneho domu. Ďakujem pekne.